keď organizovaný zločin... Všetci sa zdá z Doseu? A dúfam, že nie od smiechu. ...zablúdi do Hornej Dolnej. Ty si tu boss? Áno. A však do Beďuho. Nevíš povedať drone, hambí sa, hýbaj logopédovi. Mafiáni narazia na nečakaný odpor. Zica, nalej dva dinky. Ujobíme si okružnú jazdu. Ľúbite jazdu v protismere? Jastrošia! Kalavý podá! Horná Dolná. Vo štvrtok o 20:30 na Markíze a už teraz na Vojo.